Priatelia, vidíte, to som opäť ja, PS Gamer, dneska vidíme sa dneska pri Rise of the Tomb Raider a pri teda pokračovaní. Minulá časť bol streamex, bol docela v pohode, bolo vás tam veľa, bola zábava a vlastne boli sme v Gulagu a museli sme zachrániť Tobiasa, toho chlapíka, čo tam bol, myslím si, že sa volal Tobias a to bolo akože veľmi parádne a bola to v pohode časť. Zistil som, že prečo mi nepripadla tá trofej, keď som zabil, alebo respektive keď som počas súboja sa trikrát healol. Bola to teraz update, že tam boli proste voľaké chybičky, čo museli vývojári opraviť, lebo boli niektoré trofeje zablokované a nechceli sa otvoriť. Takže v pohode, ja som rád teda, že to takto spravili. Inak mimochodom je 5:30 ráno, ja som sa zobudil, išiel som sa vyčúrať, nemal som čo robiť, tak reku, že ideme natočiť Tomboša. Takže pokračujeme v sovietskej inštalácii, no a uvidíme, čo ďalej nájdeme. Ja sa to pokúsim, nech to má aspoň tých 30 minút, nech sa moc s tým nezdržím. Lebo ja som sa zobudil, nemal som čo robiť, ja viem, do prdele, čo idem robiť. Rozumžal som, či natočím toto, alebo Uncharted 4, povedal som si, že toto. Nech to máme také vyrovnané, lebo som bol, že tento týždeň bude aj. Ja som nevedel, kedy to natočím, tak teraz bola tak príhodná doba na to. Takže na parádu. No. Vonku inak sneží. Som sa kúkol z okna, tak zo srandy tam snehu, jak prdeli. Ale nerobím si halus. Ale je tam trošku sneh. O, dostali sme onú babu Jagu už. Dobre, alone again. Takže sa opäť sami. No máme teda ísť Coppermill nejakému línu. Nie, do bane, do uhelnej bane. Tak, sorry. Dobre, ok, tak ideme teda. Akačko máme, devinku máme, pohoda. Fajn, takže poďme. Tu máme nový camp. Alone again. Jacob's gone ahead. Máme upgrady. There's something about him that I can't quite put my finger on. It's strange, but almost comforting. Like I could tell him anything, and it wouldn't faze him. I sense no judgment from him. Yet, no, takže si to upgradeneme. A čo je toto? Hold, rate my of fire. My instincts tell me he's a good man. Muzzle break. On tu je aj taká kokotina, že aby sme všetky zbrane upgradeli, ale to sa podľa mňa ani za tú lovu nedá. Dáme toto. Musím to tak striedať. Tu máme všetko povede. Dobre. Okej. Ale sa mi to proste ľúbi, že tu je väčší výber zbraní a inak a také snady. Inak. Zisťoval som, že proste PS4 Pro natáča vo Full HD hry, čo by bolo pre mňa ako pre Let's Playera dobré, ale proste som si povedal, že je to kokotina proste predávať kvôli tomu moje klasické playko a kupovať si to. Možno si ju kúpim budúci rok, že budem mať aj. Aj keď myslím si, že to je hovadina tiež, ale ešte uvidím, iba som zatiaľ nad tým tak premyšľal, ale neviem. Hej, ty kokosa, ty si sa tam jak dostal s tým autom? Neviem, ale... Pôjde. No. Je tu aj nejaká voliteľná misia. Čo je tu? Ale jak to, že nemám na to náradie? Hovada. No, ja som si len povedal, že nebudem to tu nejako rozoberať. He told us to wait for you. Je Jacob sa volá, neviem prečo som si myslel, že sa volá Tobias. Vo voľakej hre bol Tobias, ale neviem teraz kde. A je tu Baba Yaga. Baba. Ale tu som už bol. No, ja som si povedal, že nebudem robiť hovadiny, proste mne sa teraz nechce riešiť vedľajšie misie. Takže ideme si dať hlavnú misiu zase. A tie také tie kolektovanie tých hovadín, to si keď tak spravíme niekedy na streamexe, nech máme čo robiť a to mám aj tak rýchlejšie utečiť čas. Takže...
Počkaj, kam mám ísť? Mám ísť sem. Okej. Ale dúfam, že vás Tomboš baví, mňa Tomboš baví, je to sranda. Počkaj, ty čo máš oblečené? Neviem, čo má oblečené, ale ja som ju oblekal inak naposledy, ale ok. Dobre, za chvíľu sme tam. Aha, zajac! Headshot! Boom, headshot. Toto som robil aj v predchádzajúcom Tombošovi, tam boli za to trofej, tak ja som tam furt zabíjal zvieratá. A vlastne jeho sa dá zabiť aj explóziou, ale nemám tu zrovna. Že sovietskí vojaci, že muselo sa tu stať niečo škaredé. Aha, takže toto je vlastne už yard, teda dvor toho sovietského, alebo vlastne tej uholnej bane. Tu je Sony, Lenin. Som tu bola Stalin a Stalin s tými žema. Ďalší ony. Takže teda na každý deň myslí na otca. Dáme si raz toto, brawler. Čo je toto? Deadly Force. Dodge kill. Field medic. Áno, dáme to, že budú automaticky vylutovaní, keď proste ho zabijete. A teraz... For some reason, I feel more connected to him than I ever did. Počkaj, mne sa to neuložilo, ten je oný? Dorici... No, uvidíme. No. Času máme ešte dobre, v pohode. Ty si čo? Mrtvý, fajn. Aha! A tu máme nejaké písmo ruské. Aha. No, že nemá ešte taký skill, aby teda to mohlo prečítať. No dobre, no ale ja som tu mohol ísť. Keď teda ani hovno neviem. Aha, mám to otvorné, lebo niektoré hry sú nadstavené tak, že proste niečo, keď sa doserie, tak... Nemôžem ísť naspäť. Aha, takže... Teda, že sa stretnú. Fajn, okej. A tu je relikvia. Aha. Čo je tam? Že ďalšia nejaká skulptúra, alebo nejaká taká pamätihodnosť, dajme tomu, a žiaľ, táto vypadá ako nejaká hra. A čo to je? Aha. Tieto písky vypadá znamená. Viem, že som videl niečo takové. Že tieto kúsky vypadajú povedome, že zdá sa mi, že už som ich niekde videla. Russian, už sa učíme pár rúsky. Tuto niečo je. Krabica s bordelom. Toto ale nechávam, prečo nám to dáva iba jeden. Prečo iba jeden, Doriti? Predchádzajú som Tombošovi, toho bolo vácej vždycky. Ja si myslím, že tu bude hrobka, alebo niečo takového. A nie. Lebo nejakej to bývali, že vchod do hrobky. No. Tieto auta inak sú boli aj v Uncharted 2, teraz zisťujem. To sú Urali. D13 tuším. Neviem teraz presne typ, ale viem, že to je nákladné vozidlo ruské Ural. Len taká zaujímavosť. A čo je tu? Nejaký papírek. Komrads. This report comes to you following an unprecedented comrade. Discovery. Comrade! Dziękuj. No, takže zase nejaká sa mňa. Mne sa to tak nechce čítať, ani na to čakať. Ja to preskakujem, sorry, ale vôbec sa mi to nechce. Nejako sa s tým halúziť. Ja si myslím, že ja musím furt preložiť hentú hovadinu. Lebo inak akože nebudem vedieť, že o čo sa tu jedná. A môžem ísť aj sem. A vlastne potrebujeme nožík, aby som mohol
otvárať hen tie ploty. Lenže nožík ešte nemám a neviem, či tu volá ten nožík je, lebo nie je tu nikto. Ako Haluš. Haluška, no. Chápem, že to je nejaký radioaktívny bordel. Lopaty sú. Keby to bol Just Cause, tak už by tu bolo zakopané volačo. Nejaké materiály na zbrane. A vlade hrobka. Hovorím teda, že nebudeme tieto hrobky a voloviny riešiť. Spravíme to vždycky až na streamoch a tak. Nechce sa mi tu teraz zozať s tým jedovať, mordovať. Takže až potom. Ale tu sa dá vyliezť, takže možno tam niečo je. Hop. Aha, halus, voľa čo je. Skúsime sa pozrieť, čo tam je, čo tam nájdem. Nejaké materiály a tak by tu mohli byť. Bože, aha, už som sa zlákol, že zase neotvorím tú skriňu. Prosím, nech tam je voľa čo dobré. Aha, no, nič tam také nebolo. Náboje? A jen to sa nedá otvoriť? Asi nie. Čo je dosť na hovno, ale ok. Áno, ja som si myslel, že mám byť ten tam hore, fajn. Aha, tu bol aký papírek. Počkaj. Á, nedá sa to zničiť do riti. Tak to iba so zápalným šípom, ale ja teraz zápalný šíp nemám, lebo som si ho neurobil, tak vám poviem. Dobre, takže teraz ideme už normálne hore, nebudem sa tu ozaj s tým jedovať teraz. Potom to všetko porobím na streame. Stream tento týždeň určite chcem spraviť, takže... Určite sa máte na čo tešiť zase, dobre, hop! Lara, pozri sa, ty si šikovná... ...aparady. Ja viem, že tu je hrobka! Že klietky, že keby boli zvírence. Dobre. Ok, to ma nezaujíma. Toto trošku mi pripomína metro. Inak potom, ak náhodou sa niekto pýta, či budem pokračovať v metre ako natáčaní, tak nie, lebo je to hovadina, aby sa to nebolí. Hurá! Konečne si môžem urobiť toto. Takže už máme aj molotov. A... Jo! Dostal som mne trofej za to. A trofej je, keď proste zabijete tých troch sráčov s jedným molotovom. Jau, au, au, au. Ha, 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 ha. Haluška s tebou. Kokoze, ja toto úplne poprdeli. Fajnovúčko. Hen tam sa zase nedostanem. A prečo? No preto. Ďakujem, dovidenia. Fajn, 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 že sme dostali trofej. To bez toho by nebola ani hra. Len hen to ma vytáča, že proste on má nejakú bombu. Neviem, nejakú bombu má, ale ja by som ju tiež chcel. Ďalšie, dobrý deň, nechajte sa rušiť, spíte. Takže ďalší, ďalšia teda relikvia, že... Neruš ma teraz. Teda, že hrdina sovietského národa, že medaila teda za hrdinstvo sovietského národa, dajme tomu, a teda dostal to príslušník Červenej armády. Takže teda hrdina sovietskej, medaila teda hrdinu sovietského národa, alebo sovietskej krajiny, dajme tomu, že je to najvyššia tá podsta, alebo, ktorú môže akože ten... môžete dostať pri tom akte heroizmu, teda akože hrdinstva.
že by to bolo pravdepodobne jedného z gulagových príslušníkov, alebo teda akože tých officers, teda príslušníkov. Nevieme, môže byť. Tá ja neviem. Ja hen tej skrine už ani nebudem kúkať, lebo nemám. Ale mám hen tú hovadinu. Ďalšia nejaká sovietská placka, alebo niečo, nejaký jazyk. A už máme Language 2. Russian. A neviem ani čo to je, však nepovedala. Čo je tu? Sheep. Fajn. Shaun the Sheep. Ovečka Shaun. Shaun the Sheep. Cipana. Toto neviem prečítať, ale je to divné. To fuck. Tak ale akože tí Rusáci, oni boli niekedy divní, dosť. Len tak btb. Aha, počkaj, takže ja už môžem prepájať toto s druhými vecami, fajn. Dobre, ono to bolo tuto dole, tak ideme to rýchlo spraviť. A henia, inak Baba Jaga je tady poblíž. Ale ja s Babu Jagou nechcem robiť nič. Teraz. Jej, šup. Fajnoučko. To je bylo. Tak. Ho. Hop, pomej. Inak ale ozaj tá grafika je dosť po piči. A že vrať na PS4 Pro to vypadá ešte lepšie, neviem, nekúkal som to, už boli aj voľaké videá. Ale ja som to ešte nepozeral. Iba konštatujem, aby ste boli v obraze. Dobre, hop teraz. Hopky šupky. Inak ale jak sa mi dobre hrá, na to, že je tak strašne skoro ráno. A vlastne som spal možno nejakých 7 hodín, ani nie, necelých. Tak som úplne v pohode. Dobre sa mi hrá takto ráno. Lebo viete, ráno je ešte tma, myslíte si, že je večer, takže úplne fajn. Musím hrávať častejšie takto ráno. Dobre. A teda cez rádio, že vypadá, že by sme našli jackpot, že všetky artefakty. Že ja teda akože súhlasia s tým popisom. Že teda, že či majú nejakých väzňov, že nie. Je dobré, že teda, že povie rádiom ostatným tímom, nech sa pripravia. Fajn. Tak teda, zabili sme ho, dostali sme nejaké bodíky. To čo je, tako proste nejaký kotol, alebo to čo? Neviem, vypadá trošku bláznivo, alebo až bizarne by som povedal. OK. Ja, že tam je plochšina, nie je to ani hovno. Dobre, OK. Nebolo tam nič, až tam niečo nájdeme. Ja, takže teraz šup po rebríku dole. Alebo... hore? A prečo na ho neskočila? Neviem, prečo na ho neskočila! Prečo na ho neskočila? Haló? Haló? Počujeme sa? Dobre. Ty kokos! Hrabe ti na hlavu toto, čo je? Ale... ja som si myslel, že som sa zabil. Ach, jajajaj. Ja sa mám dostať hen tam hore, inak. Neviem síce jak, ale asi už viem. Tak, ujo. Dovidenia. Ne, nepadaj dole, prečo musíš vždycky padnúť dole? Hej, tam, už viem. Viem. Lebo ten rebrík vôbec žiadny význam nemá, on tam je len tak zo srandy. Áno. Takže, jak som si myslel, fajn. Lebo ten rebrík tam je len tak z halúze. To inak dokáže dosť pomýliť. Je to zamknuté. Lockpick. Ja som si to mohol aj kúpiť, ale nekúpil som. Takže teraz fajnoučko dole. Ktorý, že takto smrkám, ale však... proste oné počasie, také šelijaké. Ešte tu je niekto? Nie. Je, ujo. Počkaj.
Ha! Kamaráde! Toto akože ti vôbec nebolo treba, ale dobre. V pohode. Neharč mi sem granáty, ty debil. Počkaj, Hej, toto sa mi nezdá, nejako sa mi darí. Toto som len ja. Ja nechcem flašku. Nábojov mám asi dostatočne, keď mi to píše, že full. Kámo, ale fajn. A nie, to som mal iba do 9 náboje full, takže dobre. Hej, nejako sa mi darí, to vôbec sa mi nechce veriť tomu, ale môže to byť pravda. Tu máme zase nejaké písmo ruské alebo niečo. An ally in darkness, teda priateľ v temnote. Červený príchod, takže nejaký príbeh zase tej ruskej armády. Ja by som vám to aj nehával pustené, ale prekladať by to bolo dlhšie. Časť by bola dlhšie, neviem, či by vás to bavilo. A alebo keby som vás to aj nechal, že prečítate si to sami, neviem, kto by tomu rozumel, takže preto ja to chcem radšej rýchlo preskakať a venovať sa tomu, čo sa v hre deje a nie tieto veci, lebo na to moc niekedy ani nebaví čítať. Ale ak ozaj by bolo to záujem, že by si to chceli radšej prekladať, tak by som to vždycky radšej nehal, prečítal a posnažil by som sa to preložiť tak akože nie doslovne, ale aspoň nejako, aby ste tomu rozumeli. Dobre, takže teraz tu sa vyškriabujeme hore. Hen tam nejdem ešte skákať, tam totiž to ísť nemám, fajn. Dobre, idem dobrým smerom. Musím to tu, ale už keď som tu takto blízko, musím pokúkať, čo to všetko je. To je niečo. Intercepted. Neviem, čo by to mohlo presne zamerať, ale teda hovoril, že je v nejakých problémoch, takže dajme tomu, že mal nejaký problém. A ideme! Uiii! Are you there? Hello. I'm pinned down, Lara. You need to get out. Jacob. Shit. Ah, tak počkaj. On je v nejakých sračkách. Aha, že mám odtiaľ vypadnúť. Jo, máme novú pištol. Fajn. Takže počkaj, oni tu sú, tí haluzáci. Takže budeme mať asi problém. Že tak to otvorme. Že ale už sa ničoho nechytaj, že teda opäť, furt máme, že opäť sami a že máme sa teda stretnúť s Jacobom. Ja sa nebudem s nimi mordovať, nemám ja na to čas. Je drevo, to si zoberiem. Aha, on otváral trezor. Nejakú pružinku sme dostali od toho týpka. Takže to bude pravdepodobné nejaký materiál na výrobu. Alebo respektíve na upgrade zbrane, fajn. No. Toto je čo? Nič, nemôžem zobrať. Aha, počkaj! Toto je vybuchujúce. Chaloši moji zlatí, a chodte mi do ryti. Ježe, ono horí všetko. Ale to nemalo horiť všetko. Neviem, či to vyhorí, alebo nie. Bože! Haló! Pomôžte mi niekto! I got a loose
Bože, zvoní mi budík, ty kokos, musím si to vypnúť. Dobre, vypnuté, pokračujeme ďalej, ešte si dáme chvíľočku. No strieľaj do mňa rýchlo, chcem ďalšiu trofej. Ono mi ju zase nedá. Lebo je to hovadina. Chápeš, ja sa healnem jak debil 600 000 krát. During the combat, tam je, že proste healni sa 3 krát cez, proste počas toho, jak si v nejakom boji. A keď to spravím, tak ma to neposlúcha, ty kokos. Nech mi vylezú na hrb aj s takú trofeju, ty vole. Hahaha, toto bolo nepekné. Ha, teraz devina power. Zase mi to nepípne, lebo to je... Ajaj. I have visual confirmation. Yes, sir. Man out. We have her surrounded. Mm-hmm. She's hit! Ah! Taking casualties! I am gonna kill you! Ne zabiješ ma! Zomrel, hovado. Ale ešte jeden by tu mal byť. No, toho nevidím. Takže poďme. Musíme ísť ďalej. Alebo hlavne preč odtiaľto. Není tu už. Hej, dúfam, že tu nič nebolo, lebo ak tu bola voľaká zberateľská vec, tak sa úplne naserem. Dobre, poďme rýchlo do žiti. A zase mi to nepípilo, chápeš? OK, tak čekujte za telko. Jako. Can't get rid of me so easily. I still need some answers. And there's no time to waste. Skrátka, nájdi cestu cez horu. Zapečatené bane. No priatelia, to by bolo všetko na dnešnú časť hry Rise of the Tomb Raider. Ja som rád, že ste si to pozreli. Bola to halus, bol taký akčnejší. Dostali sme trofej za to, že som ich zamrdal, tých dementov. Ale toto ma vytáča, že proste mi to nedalo trofej za to, že som proste akože ole. Sa healol trikrát cez kombat a furt nič, ty vole. Dobre, ešte raz díky, že ste to kúkali a vidíme sa opäť na budúce. Dúfam teda, že ešte tento týždeň bude nejaký streamek, možno z toho Minecraftu by som dal. A spôsobím sa keď tak spraviť aj Uncharted 4. Dobre, majte sa pekne, užívajte života a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne a čau čau.